Penzión Juliana sa nachádza v centre Zemplínskej Širavy v rekreačnom stredisku Kamenec 500 metrov od brehu vodnej nádrže. Ponúka kvalitné služby v oblasti ubytovania, stravovania, oddychu, športu a sprostredkovanie turistických výletov do okolia. Kapacita penziónu je 50 lôžok v štandardne vybavených dvoj- a trojposteľových podkrovných izbách, apartmánoch a záhradných bungalovoch. Okrem rodinnej rekreácie penzión zabezpečuje svadobné hostiny, rodinné a firemné posedenia, pracovné stretnutia a iné podujatia počas celého roka. V podkroví penzión ponúka priestranné, dvojlôžkové a trojlôžkové izby s možnosťou prístelky. Všetky izby sú vybavené vlastným hygienickým zariadením, chladničkou, televízorom a rádiobudíkom. Ubytovanie v apartmáne s balkónom a výhľadom na Zemplínsku Šíravu ponúka dve pevné lôžka s možnosťou prístelky, hygienické zariadenie s vaňou, chladničku a televízor. Pýchou penziónu Juliana je klimatizovaný extra apartmán s nádherným výhľadom na Zemplínsku Šíravu. Súčasťou apartmánu je obývacia izba s možnosťou dvoch pristeliek, spálňa s manželskou posteľou a kompletne vybavená kuchynka. Relaxovať môžete aj v kúpeľni s výrivou vaňou. Samozrejmosťou je šatník a balkón. 4 murované bungalovy apartmánového typu, každý so samostatným vchodom, sa nachádzajú v radovej výstavbe v areáli penziónu. Pri zemi bungalovu je obývacia izba s krbom, televízorom, satelitným prijímačom, chladničkou a hygienickým zariadením. V podkroví bungalov ponúka dve samostatné, oddelené izby s možnosťou prístelky. Súčasťou penziónu je reštaurácia s barom a letnou terasou s ponukou širokého výberu minútkových a hotových jedál. Ponúkame krajové špeciality zemplínskej kuchyne, jedlá z diviny, dietné a zeleninové jedlá, špeciality z hovädzieho, bravčového, hydinového mäsa a jedlá z rýb. Náš penzión dotvára klimatizovaný modrý salónik so štýlovým zariadením pre 16 osôb s možnosťou organizovania rôznych rodinných a firemných posedení. Klimatizovaný veľký salónik je vhodný na usporiadanie rodinných a firemných posedení, školení, svadieb a iných spoločenských akcií do 40 osôb. Poľovnícky salónik je krytá letná terasa, zariadená v poľovníckom štýle s kapacitou do 40 osôb. Svadobná a kongresová miestnosť je ideálna na organizovanie rôznych spoločenských podujatí, svadobné hostiny, stužkové slávnosti, firemné posedenia, rôzne recepcie s kapacitou do 150 osôb. Je vybavená vzduchotechnikou a klimatizáciou. Služby v tejto miestnosti je možné využiť výlučne prostredníctvom rezervácie na recepcii penziónu. Príjemnú atmosféru penziónu doplňa relax centrum, ktorého samozrejmosťou je bazén s výnimočnou slanou vodou a zariadením s protiprúdom. V relax centre sa nachádza tiež detský bazén s klzačkou. Klienti môžu využívať suchú fínsku saunu a masážnu vaňu jacuzzi. Masáže tela sú na objednávku. K dispozícii je multifunkčné ihrisko, ktoré poskytuje možnosť aktívneho oddychu pri rôznych športových hrách. Vo všetkých priestoroch je dostupný internet. V blízkosti penziónu sa nachádza tobogán, požičovňa vodných bicyklov a skútrov s využitím bazénov v stredisku Kamenec. Viac informácií nájdete na www.juliana.širava.sk. Personál penziónu Juliana funguje ako rodinný podnik. Je pripravený poskytnúť svojim klientom ubytovacie a stravovacie služby na vysokej úrovni.